oblasti zodpovedného podnikania a komunikácie zodpovedného podnikania vo vnútri firmy a vôbec uvedomenia si firmy dôležitosť toho, aby firma komunikovala jednak dovnútra voči svojim zamestnancom a všetkým, s ktorými prichádza tá firma do kontaktu zodpovedne, to znamená, aby sa riadila tými základnými zásadami, nezatajovala, neprekrucovala, nezamužovala veci, ktoré sú kľúčové ako pre zamestnancov, tak pre stakeholderov, všetkých tých zainteresovaných v tom reťazci. Z pohľadu tej vonkajšej externej komunikácie, ktorá najmä sa prejavuje v oblasti reklamy alebo aj podlinkových, tzv. Podlinkových komunikačných aktivít, to znamená PR, direct marketing, sales promotion, letáky a tak ďalej, aby v tejto oblasti sa riadila etickými kódexami, ktoré vlastne sú k dispozícii ako v oblasti reklamnej branže. Mnohé firmy najmä menšie, ale z časti sa to týka povedzme aj niektorých takých celých segmentov povedzme v oblasti telekomunikácií. Idú niekedy na hranu alebo na doraz v tej komunikácii, že jednoducho to sú tie známe hviezdičkové odkazy a doplnky a dodatky, ktoré si naozaj spotrebitelia v tom prvom pláne neuvedomia a tým pádom dochádza k nejakému zavádzaniu toho spotrebiteľa, čo určite nie je niečo, čo by bolo v súlade s najnovšími trendami o tom, ako sa majú moderné firmy správať. Čo je ale dôležité, je, že čoraz viac spotrebiteľov počúva na to, ako sa tie firmy správajú, sledujú. Taký, alebo majú ľudia taký komplexnejší pohľad na firmy, ako sa tá firma správa k zamestnancom, ako sa chová k životnému prostrediu, ku komunitám, akým spôsobom tie firmy fungujú z pohľadu pôsobenia v komunitách a v krajine ako takej.